Vážené dámy a vážení páni, vzácni hostia, dovolte ešte raz srdečne vás privítať tu na oslavách vzniku Československej republiky u nás vo Zvolene, kedy si pripomíname významné udalosti v rámci našich zvolenských súvislostí. Druhá časť nášho dnešného podujatia má taký pekný slovanský názov Lipy slobody a my sme sa tu na tomto námestí ocitli pri stromoch, ktoré majú pamäť a boli zasadené pri 10. výročí vzniku Československa. Ale viac k tejto téme vám v týchto chvíľach povie pani Tatiana Figurová a preto by som ju poprosil o krátky exkurs do našej histórie. Nech sa páči. Dámy a páni, vieme už, že koniec prvej svetovej vojny a vznik Československa nenašiel slovensky orientovaných politikov vo Zvolene nepripravených. Jan Vesel, William Paulíny, Ľudovít Medvecký, Vladimír Fajnor a ďalší Zvolenčania vstúpili do nového obdobia aktívneho presadzovania politických práv Slovákov v roku 1901, a to v súlade s pokynmi Slovenskej národnej strany v Martine s cieľom obnoviť volebnú aktivitu. Je zrejmé, že výzva doktora Miloša Štefanoviča z konca 19. storočia padla na úrodnú pôdu. Štefanovič chcel zo Zvolena národné centrum a sformuloval rad konkrétnych úloh, ktoré k tomu mali viesť. Zvolenčania využívali viaceré formy v snahe úspešne zasiahnuť do volebných zápasov a ubrániť sa represiám zo strany maďarských úradov. Patrilo k ním založenie Zvolenskej ľudovej banky, Zvolenských novín, knihtlačiarne, knihkupectva, organizovanie desiatok volebných ľudových zhromaždení vo Zvolene a okolí, na ktorých bol žiadaným rečníkom najmä Ján Vesel. Tesne pred prvou svetovou vojnou v roku 1912 bol zvolený jedným z 5 okresov na území Slovenska, ktorému sa podarilo v rámci organizačnej prestavby Národnej strany vytvoriť okresný klub so 17 dôverníkmi v obciach. I keď nedokázali naplniť v plnej miere Štefanovičové ambície, pokiaľ ide o mesto Zvolen, koniec prvej svetovej vojny našiel mobilizovaných a pripravených na prevzatie organizácie života v meste v koordinácii s postupne sa tvoriacou štátnou mocou. Treba pripomenúť, že úrady ovládané úradníkmi vernými Budapešti sa nevzdávali, a to aj s použitím brachiálnej moci, čo v neprehľadnej situácii vyvolávalo napätie a strach. S odstupom 100 rokov sa nám môže zdať sloboda a bezpečie úplnou samozrejmosťou. História nás však vždy znova a znova presvieča, že sloboda je vykúpená veľkými obeťami a na to by sme nemali zabúdať. Počas medzivojnovej Československej republiky boli udalosti konca vojny a vzniku samostatnej republiky ešte veľmi intenzívne prežívanými spomienkami. V júni 1920 sa uskutočnila veľká slávnosť spojená s vysadením Líp slobody Masarykovej a Štefánikovej na mieste, kde pôvodne stála socha Františka Rákociho na námestí. Slávnosti sa zúčastnil osvetový odbor zvolenskej posádky so združenými spolkami, s alegorickými vozmi Sokola, speváckým učiteľským zborom. Slávnostný príhovor mal William Paulíny. O pár dní neskôr boli Lipky podťaté, ako sa neskôr zistilo, maďarskými členmi športklubu, ktorí na Lipky pripevnili maďarskú trikolóru. Slávnosť z 20. roku sa pre nás stala inšpiráciou na pomenovanie jestvujúcich líp v parku námestia Slovenského národného povstania vo Zvolene Lipy slobody. Lipy boli podrobené analýze pracovníkmi Ústavu ekológie lesa Slovenskej akadémie vied. Založenie stromoradia sa datuje rokom 1928 počas 10. výročia vzniku republiky. Pred stromoradím teraz odhalíme dosku s textom, ktorá upozorňuje na udalosti spred 100 rokov a pripomenieme si tak aj mená 5 osobností, predstaviteľov slovenského národného života vo Zvolene z roku 1918, ktoré sa o vznik republiky na pôde Zvolena zaslúžili. Jána Vesela, Viliama Paulínyho, Ľudovita Medveckého, Vladimíra Fajnora a Emila Rota. Doktor Ján Vesel pôsobil vo Zvolene ako advokát a stál na čele tunajšieho národného hnutia. Bol zakladateľom a správcom jediného slovenského ústavu v meste Zvolenskej ľudovej banky, organizátorom ľudových zhromaždení a obhajcom národnostne prenasledovaných. Doktor Ľudovít Medvecký bol advokát, patril k zakladateľom a vydavateľom Zvolenských novín. Zúčastnil sa príprav vzniku Slovenskej národnej rady a v rokoch 1918 až 1925 bol poslancom Národného zhromaždenia v Prahe.
William Paulini pôsobil vo Zvolene od roku 1902 ako účtovník Zvolenskej ľudovej banky. Redigoval jediný slovenský časopis venovaný finančníctvu, Slovenský peňažník. V rokoch 1918 až 20 bol poslancom Národného zhromaždenia v Prahe. Doktor Vladimír Fajnor pôsobil vo Zvolene ako advokát. Podielal sa na organizácii všetkých dôležitých slovenských aktivít na pôde Zvolena. Bol zakladateľom Zvolenských novín a Mešťanskej banky. Stal sa prvým zvolenským županom po roku 1918. Inžinier Emil Roth bol lesník vo výslužbe. Počas vzniku Československa pôsobil ako predseda Slovenskej národnej rady na pôde Zvolena. V nasledujúcich rokoch sa podielal na správe mestských záležitostí. Ďakujem. Ďakujem pani Tatiane Figurovej za taký krátky exkurs do histórie a prečo sme v tejto chvíli tu. Ja mám ešte jednu takú zaujímavú historickú udalosť, ktorú by som vám rád povedal. Neviem, či ste vedeli, že prvý československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk navštívil Zvolen dvakrát. V roku 1923 a v roku 1930. Z prvej návštevy, ktorá sa začala na Sliači, sa zachovala aj písomná spomienka pána Jána Halu, Tomáš Garrigue Masaryk na Slovensku, z ktorej by sme vám teraz radi ponúkli úryvok v podaní Lucie Čekovskej. Nech sa páči. Na druhý deň bola návšteva zvolená. S pani doktorkou Alicou a synom Jánom v sprievode ministrov Malipetra a doktora Markoviča vypočul pán prezident pozdrav starostu Šotkovského a odvetil mu. S tým, čo ste práve naposledy povedali, že Zvolenu bude treba ešte vykonať veľkú úlohu pre Slovensko a štát, s vami súhlasím. Zvolen dozaista zvolený je tento úkol vykonať. Istý som a šťastlivý, že Zvolen zachoval si, ako ste hovorili, svoj ráz národný a svoje uvedomenie. Spoluprácou so štátom, jeho úradníctvom, istý som, že vykonávame, čo nám vykonať treba a čo je našou národnou a štátnou povinnosťou. Po privítaní na kraji mesta šiel pán prezident pešo so svojím sprievodom k zámku. Cesta k zámku bola samý kvet, ktoré hádzali školské deti plnými rukami. Za búrlivého volania Slávy a Elien došiel pán prezident k hotelu pod zámkom, kde stála veľká malebná skupina žien a dievčat v krojoch. Tu boli podané kytice a pán prezident pozdravený zástupom maďarského ľudu okresu Želiezovského. U malebnej sokolskej skupiny pod zámkom, ktorú tvorili dorastenci, dorastenky, sokoli a sokolky, pozdravil ho rázovitý gazda Pavel Priechodský z Očovej blízko Detvy, ktorý spomenul jeho prácu v zahraničí a žiadal ho, aby i naďalej zostal spravodlivým otcom svojho oslobodeného ľudu. Pán prezident mu poďakoval a hovoril: podľa všetkého ste dobrým písmakom, spomenuli ste písmo. Múdrosti a srdečnosti treba nám všetkým. Demokracia znamená, že všetci dovedna musíme pracovať. Keď to zrobíme, keď pracovať budeme spolu, dobre sa budeme mať. Vyhrali sme. Nepriateľa netreba, keď leží, už byť. Treba pracovať ďalej, stavať a všetko bude dobre. Už je lepšie za tých 5 rokov a bude ešte lepšie. Špalierom legionárov za krúženia aeroplánov a volania slávy šiel pán prezident na hrad. Pred bránou Zvolenského zámku, kedysi sídla husického vodcu Jána Iskru z Brandýsa, stáli legionári. Pán prezident prešiel bránou do prvého nádvoria a ďalšou bránou, pri ktorej stáli baníci v krojoch, do nádvoria hlavného, kde na pekne vyzdobenej tribúne podali mu dla staroslovanského zvyku dámy Veselová a Medvecká chlieb a soľ a dievčatá v krojoch kytice. Menom ľudu župy Zvolenskej oslovil potom pána prezidenta župan doktor Slávik, ktorý vo svojej reči spomenul prevádzanie župnej reformy na Slovensku, v rámci ktorej Zvolen sa stal župným sídlom. Ďakujem pekne Lucii Čekovskej za takisto krátky pohľad do histórie v súvislosti s návštevou Tomáša Garrigua Masaryka. Dámy a páni, je mi cťou, že môžem medzi nami privítať aj generálneho riaditeľa Lesov Slovenskej republiky, pána inžiniera Mariána Staníka, ktorého by som takisto poprosil o pár slov. Nech sa páči.
Dobrý deň prajem. Vážená pani primátorka, vážení prítomní, vážení Zvolenčania. Ja ako zástupca štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky môžem povedať pri tejto príležitosti zo pár viet, že ja som rád, že za môjho pôsobenia môžeme urobiť práve viacero propagačných akcií a viacero spoločenských akcií, ktoré súvisia s výročím 100 rokov založenia Československej republiky. Toto je jedna z nich. Okrem zakladania pamätných hájov a ukladania pamätných kameňov je aj toto stromoradie založené v tom roku 1928, kedy bolo v to 10. výročie založenia Československej republiky. A je to aj vďaka ľuďom, ktorí sa zapričinili o to lesníctvo, ktoré máme dnes ktorí majú zasluhu na tom, že tie lesy sú v takom stave, ako sú teraz. Takže je to aj zvolenie mesto lesníctva, takže aj preto sme si vybrali túto ale, ktorá tu je vedľa mňa po mojej pravej ruke, aby sme ju pripomenuli návštevníkom Zvolena, ktorí pôjdu okolo, že aj o to sa už to zaslúžili nejakí ľudia, nie len niekto neznámy, ale aj konkrétni ľudia, ktorí majú čo do lesníctva, alebo čo mali čo do lesníctva hovoriť. Takže verím, že to bude aspoň malá spomienka, malý vďak ľuďom, ktorí napomáhali lesníctvu aj v minulosti. A veľa ľudí samozrejme pracuje pre ten les aj teraz. Ďakujem za pozornosť. Dámy a páni, a v týchto chvíľach nám už nič nebráni v tom, aby sme slávnostne odhalili aj túto tabuľku, ktorú tu máme pripravenú, takže poprosím vás, pán generálny riaditeľ, aby ste sa ujali tejto akcie, tohto aktu. Nech sa páči. ¶¶